skúšali? Ona, Karolína, ja som tie jej výsledky tiež videla. Má pred sebou veľmi málo času. Ale ja sa o to naozaj snažím, aby som jej ho predlžil. No, ale proti jej vôli. Prepáč, ale v tejto chvíli viem naozaj ja najlepšie, čo Karolína potrebuje. Tak to je presne ako moja mama. Aj ona si myslí, že vie lepšie ako ja sama, čo potrebujem. Ale ty si úplne zdravá. Na rozdiel od Karolíny máš na všetko čas. Ale rozumiem jej. Keby som ja bola na jej mieste, tiež by som chcela stihnúť niečo tak dôležité, ako je milovanie. Ivy, ale to nie je len o tom, že Kaja má telo samú modrinu. Vieš si predstaviť, čo by s ňou urobila tá námaha, to vzrušenie a všetky tie veci okolo toho? Veď to poznáš. Nepoznám.